Pokojný výlet lanovkou sa môže zmeniť na dlhé minúty hrôzy. Svoje o tom vedia turisti, ktorí to zažili na vlastnej koži. Nám sa podarilo získať zábery z Vysokých Tatier, kde pre silný vietor lanovka zastala a turisti ostali uväznení v nebezpečne sa hojdajúcej kabínke. Toto sú zábery z mobilného telefónu. Takto silný nárazový vietor rozhojdal kabínky tesne pred skalnatým plesom. V niektorých sedeli turisti. Bol to pre nich obrovský šok. Prevádzkovatelia ale tvrdia, nebol dôvod na paniku. Tento systém je bezpečný a nehrozí, aby lanovka spadla. Aj počas dnešného dňa silný vietor lomcoval s kabínkami. Nikto v nich ale našťastie nesedel. Turisti sa do nich totiž jednoducho nedostali. Pri rýchlosti vetra 18 metrov za sekundu bezpečnostný systém automaticky vypne lanovku. To bolo aj v tomto prípade. Turisti museli v kabínke prečkať, kým sa vietor upokojil a potom ich stiahli do bezpečia. Lekár ale hovorí, že minúty takéhoto stresu sa môžu skončiť nešťastím. Starých ľudí alebo u predisponovaných jedincov môžu kľudne vyvolať akutný infarkt myokardu, môžu spôsobiť cievnu mozgovú príhodu. Je to však aj mimoriadna záťaž na psychiku. Môžu v ľuďoch odštartovať rôzne fobické, panické stavy, úzkosti, strachu, ktoré potom môžu pokračovať. Tatranské počasie je nevyspytateľné a mení sa z minúty na minútu. Ak sa ocitnete v kabínke v takejto situácii, zachovajte si chladnú hlavu. Určite treba zachovať pokoj a jednoducho počkať. Tatranské lanovky sú síce pod kontrolou najmodernejších bezpečnostných systémov, no ani tie nemôžu zaručiť, že váš žalúdok takúto nepochybne adrenalinovú jazdu zvládne bez problémov. To je ale zrejme ten lepší prípad. Po takomto zážitku si totiž zhôr môžete odviesť aj doživotnú traumu. Ján Tribula, televízia Markíza.